Hra Matka od Jozefa Gregora Tajovského je príbehom matky a céry, ktoré hľadajú svoje šťastie a stoja si vzájomne v ceste. Teda matka sa musí rozhodnúť, či uprednostní šťastie svoje, alebo šťastie svojej céry. Otec mi stále vravieval, aby som sa vašej rodine vyhýbal. Aj keď umieral jeho posledné slova, varoval ma pred vami. A pretože ja si ctím otcovú pamiatku, tu do očí vám vravím, že nemôžem za to, ako sa veci vyvinuli. Nemôžem. A keď vy si vezmete jeho, tak ja si Aničku nikdy nevezmem. Karty zamiešajú muži a otvára sa nám príbeh, ktorý bol síce napísaný veľmi dávno, ale je aktuálny aj v dnešnej dobe. Ako sa matka rozhodne? Uprednostní šťastie svoje alebo šťastie svojho dieťaťa? Ujo, Ďuro, netrhajte nás. Neničte nám naše šťastie. A ty na naše šťastie ani len nepomyslíš. Ale s vami je to inak. Veď koľko rokov ste boli odlúčení? Navykli ste si na to a ľahšie sa vzdáte nádej ako ja. A vy ste bohatí a moja mama chudobná. Aj tak sebe nepasujete. Veľmi často sa v závere stáva, že vidíme u divákov slzy, čo je pre nás veľmi veľkou poctou, že dokážeme vyvolať u divákov takéto emócie. Krásieho, lepšieho, bohatšieho. Dali by sme ti kus majetku a ty by si žila ako pani. Jazlivou hráme generačne veľmi ťažké postavy, keďže stvárňujeme ľudí asi tak o 30 rokov starších. A aj preto je pre nás veľmi vzácne, že túto hru sme si dokázali vďaka režisérom osvojiť natoľko, že sme dokázali zvíťaziť v regionálnej aj krajskej prehliadke a nazreli sme za brány celoštátnych prehliadok, ktoré sú vlastne vrcholom v neprofesionálnej tvorbe. Hra Matka prináša so sebou konflikt generácií a to je aktuálne stále aj dnes.